Univerzita by bez študentov nemala opodstatnenie. Práve oni sú zmyslom jej existencie a najvernejším odrazom jej kvality. Preto sme 5. číslo nášho univerzitného časopisu venovali práve študentskému pohľadu na veci so štúdiom a akademickým prostredím spojené. Ako vyzerá online výučba na fakultách, kde je podmienkou absolvovanie odbornej praxe? Odpoveď sme hľadali u medika, študentky analytickej chémie, budúcej farmaceutky a študenta kondičného trénerstva. Rodičia, ktorí vôjdu do vašej izby práve počas online štátnic. Mladší súrodenci, ktorí začnú plakať práve počas semináru, alebo babka, ktorá vypne poistky v tom najhoršom možnom momente. Aj toto sú úsmevné zážitky z online výučby, o ktoré sa s nami podelili pedagógovia a študenti Univerzity Komenského pre toto číslo našej univerzity. Patríte k tým, ktorí oznámy o voľbách do Akademického senátu pravidelne prehliadajú? Prečítajte si rozhovor s Matejom Gajdošom a Filipom Vincentom, podpredsedami Akademického senátu Univerzity Komenského za študentskú časť. Vysvetlia vám, prečo je dôležité, aby študenti participovali na činnostiach akademických samosprávnych orgánov. Chcete vidieť, ako vyzerá zahraničná mobilita cez Erasmus Plus v čase pandémie? Oplatí sa ju vôbec zvažovať za takýchto mimoriadnych okolností a s čím pri nej treba rátať? Nechajte si poradiť od Tamary a Artema, študentov, ktorí ju v Madride a v Manchestri zažili na vlastnej koži. Martin je mesto ako stvorené pre vysokoškolákov. Tvrdí to Hugo, študent francúzsko-slovenského pôvodu, ktorého k štúdiu medicíny na Jeseniovej lekárskej fakulte inšpirovalo jeho vlastné ochorenie. Ste čerstvo po škole a hľadáte prácu? Docentka Elena Lisa z Fakulty sociálnych a ekonomických vied si pre vás zosumarizovala niekoľko tipov, ako napísať motivačný list a životopis, ktorý vám zaistí miesto vo výberovom konaní. Aj vy si myslíte, že štúdium teológie je len o neustálom odriekaní modlitieb a čítaní Biblie a že budúci kňazi nemajú čas na záujmy bežných smrteľníkov? Ako to je naozaj, nám prezradil Martin Súrový, študent Rímskokatolíckej Cyrilometodskej bohosloveckej fakulty a seminarista v jednej osobe. To, ale i mnoho ďalšieho nájdete v najnovšom čísle našej univerzity.